ako v meste Martin funguje bezplatné verejné klzisko. Umožňuje tu ľuďom športovať a tráviť ich voľný čas. Ak ste sa túto zimu už prešli po pešej zóne v Martine, určite ste pocítili zimnú atmosféru. A to nie len kvôli svetelnej výzdobe, ale aj vďaka ľadovému klzisku, ktoré tu funguje každý rok. Vďaka technológii chladenia sa tu dá korčuľovať, aj keď je teplota nad nulou. Klzisko funguje nepretržite počas celého týždňa a každé ráno ho čistia martinskí dobrovoľníci. Táto atrakcia je určená pre všetky vekové kategórie a je úplne bezplatná. Jediné, čo návštevníci potrebujú, sú korčule a chuť športovať. Čo ťa priviedlo na toto klzisko? Neviem. Začal ma proste baviť korčuľovať sa. Chceli sme si zakorčuľovať a keďže na prírodných ako je Ontárko sa už dnes nedá kvôli počasiu, tak sme sa rozhodli využiť toto tu, ktoré je v centre mesta a stále sa tu dá korčuľovať. No akože s kamoškou sme išli, tak nás to začalo tak baviť. Prišla som sem, pretože ma to baví a naplňuje. Zmenila by si niečo na tomto klzisku? Ak áno, čo by to bolo? Zväčšiť ho. Na tomto klzisku by som zmenila, aby bolo väčšie a aby mal kvalitnejší ľad. Už teraz, keď sme tu takto neskôr po obede, tak už ten ľad nie je úplne taký dobrý, ale ak vravím, môže to byť aj tým počasím, že už je teplejšie, ale možno keby sa trošku upravil, tak by to bolo super. Možno to, že neviem, ako často ho chodia akože obstarávať, a tak možno to, ale inak akože ideál. Ako hodnotíš toto klzisko? Ak vravím tým, že je v centre mesta, tak je to hrozne super, že sa sem dá ľahko dostať a je to veľmi pohodlné. Toto klzisko hodnotím dobre, pretože som to skoro každý deň. Je to super, lebo je to v centre mesta, je to dostupné a nechodí tu až tak veľa ľudí, takže je to paráda. Ak sa nudíte a chcete sa zabaviť, tak vám odporúčame sem prísť ešte túto zimu.